Čau, Tomáš. Čo piješ? Ešte nič, ešte som si neobjednal. Veď už to máš tu. Je, tu nič nie je. No veď tu, pred sebou. Tu je prázdny stôl. Už to tu máš. No kde? A my sa poznáme. A presne takto by to vyzerať nemalo. Ak stretnete nejakého známeho nevidiaceho bara alebo v reštaurácii, ako prvé by ste ho mali osloviť jeho menom. Ahoj Tomáš. Kľudne sa ho môžete dotknúť aj rukou na predlakti, určite to ocení. Následne sa nevidiacemu predstavíme, teda kto sme, čo sme, odkiaľ sme. Tomáš, som Veronika, ak si spomínaš, tak sme spolu boli na minuloročnej pastelke na zbierkovom dni. Nepamätám. Tak skúsiť si rozpamätať aspoň môžeš. Tak v takomto prípade asi vylovíme nejakú inú spomienku. Pri umiestňovaní predmetov by sme v žiadnom prípade nemali používať výrazy ako tu, tam. Ideálne je teda určiť si konkrétny smer. Pamätajte, vždy hovorte konkrétne. Bez bariér je život krajší.